Správa o stave únie, ktorú predniesol pán Juncker, vyvolala potlesk, ale aj oprávnenú kritiku. Potlesk za to, že pán Juncker ako ekonom dokázal prísť s návrhom na Junckerov plán, Junckerov investičný plán, ktorý sa chytil, mal úspech a podľa jeho vzoru ideme robiť aj plán alebo pomoc Afrike, čo je veľmi oceniteľné. Treba ho pochváliť za to, že veľmi promptne zareagoval na dvojitú kvalitu potravín, s ktorou prišiel pán bývalý premiér Robert Fico a de facto ja som sa počas svojho funkčného obdobia ešte nestretla s takou rýchlosťou, aby na stole bola nejaká legislatíva, ktorá by sa uvádzala okamžite do praxe. Takže to sú pozitíva, ktoré má, ale kritika sa znesla na jeho nečinnosť alebo neefektívne konanie, keď sme mali migračnú krízu. Pán Juncker vo svojom pôsobení počas 5 rokov to nemal jednoduché, pretože vstupoval do finančnej krízy, tu sme prekonali, ale následne prišla migračná kríza a čakať 2 roky na to, aby sme prišli s návrhom, ako chrániť si vonkajšie hranice, ako posilniť štáty aj finančne, aj personálne, tam, kde je najväčší prílev migrantov a začať riešiť. Nedoriešený je dublinský proces, čiže tých takých nedoriešených vecí, ktoré je potrebné akutne riešiť, ostáva na stole veľa, tak za to si znesie kritiku. Aby som nebola nespravodlivá voči nemu, tak ešte predsa len aj také pozitívum, ktoré vidím, a to je podpora mladých ľudí. On v každom jednom svojom prejave hovoril, že mládež je budúcnosť, mládež musíme posilňovať. Prišiel s veľmi dobrými iniciatívami, ktoré podporujú mládež, či už ako dobrovoľníci, alebo ako rekvalifikačné programy, alebo uplatnenie sa na trhu práce. On bol ten, alebo komisia pod jeho vedením, ktorá navrhla navýšiť pre program Erasmus+. Takže je toho dosť, čo má pozitívum, ale to negatívum, aj vďaka nemu, čo neurobil, možno v percentuálne menšej miere, ale aj vďaka tej nečinnosti sa nám rozmáhajú v Európe extremistické strany, strany xenofobné, strany, ktoré sú proti fungovaniu spoločnej Európskej únie, a to by si mal pán Juncker vstúpiť do svedomia. A keď bude odchádzať z funkcie, mal by povedať: prepáčte, ľudia v Európe.